Čom. Vítam vás v ďalšieho videa, tentokrát to bude nechutná challenge. Daj papier. Tak toto sú papieričky, si budem vyberať, potom si to dáme do pohára a budeme to musieť vypiť. A kde budete? Na pizza si. Tam je vajce. Takže ideme si to pekne takto vím rozdeliť. A, bak. Musíme si to takto vidíš. Cukor! Daj si tam cukor. Vypad si ten cukor, alebo čo to chodí. Idem ja. Číslo 9. Bude pristavené stačať. Paprika. Papriku ja mám. To stačí? Stačí. Paprika. Ja mám papriku, ideš. Neber si to. Čo si jedno? Nie, aj tak som sa nevedel. Preber, čo si vybereš. Vajc! Dobre, vajte. No jasné, pekne si to tam dáš do cukru. Korenie. A plus korenie. Budeš to musieť vypiť, vieš to? Ja si doberiem toto, už tam. Keksik. Keksik a paprika, veľmi dobrá kombinácia. Moc dobrá. Kofola. Yes. Hovno, ja tam nemá sirup. Kde je kopola? Ešte tam je celý citrón. Ešte tam je celý citrón. Dobre, ja si dám do toho. Citrón! Ha, fajné, to ľúbim. Citronis. Už si tam dal vajce. Ešte si tam nedal, to si dáš nakoniec. Áno. Sirup! A koľko nemôžeš? Hej, si teraz dvakrát. Jaj, to je jedno. A ty už nemôžeš. A tak by som musel mať sirup. Čo vyberiem? Leba. Leba. S kopolou a s vajíčkom. Dobrá, ty. Korenie mám. Tak to je všetko. Čipsy. No mám pokazané čipsy. Bam! Fajno, všetko nechceme bere. Takže ideme si to pripraviť. Poharičky. Kam? Ideme si to pripraviť takto. Celé vajce či len trocha? Trocha, lebo to bude neviem. Ja si tam dám citrónik. Citrónik si dám. Chlebík celý či? Chleb celý. Lebo som ti odpustil. Korenie. Korenie. Keksík. Daj nejakú lyžičku na rozmiskovanie. Nič nebude. Keksiček. Čo vykrát? Keksiček. Ja som mal šťastie, veľmi ľudia, že som dostal citrón, to ma pochutilo, to ja ľúbim citrón veľmi, aj keď ja mám citrón deko. Kde sú čipsy pokazené? Ha, už tam je ten citrón. Kde ste čipsy pokazené sú? A už sú tie čipsy pokazené. Ešte čo tam mám? To všetko. No a teraz len Papriku, korenie. To stojí ako Už som si tam dal všetko, takže už mám sirup. Ne. Ne, to bude zlé. A ty to budeš mať najhoršie. To berem kýbel, keby dačo. No to som radšej kýbel, lebo to budú Chceme vypiť. Jajaj. Nepí to ešte. Ja ti to... Fúj. Vajíčko pokazené. To vajíčko, to by asi najhoršie. Stovku nadal, že som to dal po trocha. Korenie tam. Ty kokos. Takže. Fuj. To len on smrdí. Ty smrdíš. Ja sa do toho povedal. Fuj, ja to nechcem. Ja som mám
keksik, chipsy a ešte papriku si tam daj. Ja to už mám papriku. Mám. Keby mám ešte kečup. Kečupis. Fuj. Tebe tam mám podali. Slovenský tím v Baku s hrdosťou podporujú. Takže o malú chvíľočku to začne. Toto nechutná challenge. Inak toto sa volá nechutná challenge. A ešte okruh pen tam mám. Pozrite, fuj, pen tam má. Takže začína on, aby sme to všetci videli pekne. Celé či? Celé. Celé. Aj ty. Dobre. Ide na to. Ide na to. A tu sme boli. A ja som tam bol. Oni My sme boli tam. tam boli tie rozprávky. Aj. Ešte! Tak, Aj ty. za to, že to je také nechutné, tak pí. Nechut. Tak málo nemôžeš to byť celé. Á, no, to nemôžeš. Fuj. Uj. Končíš? Nie, musíš ešte. Musíš ešte potiaľko. Áno, musíš tamto vajco. Cítiš tamto vajco? Aj strašne? Ja to mám nechutné, lebo ja to mám nechutné korenie. Papriku mám rád, to je dobré. Citrón mám rád, to je tiež dobré. A ešte kombinácia. Ale kombinácia sirupu a keksiku, tak to fajn. Vajce si na čím mohli dať ako peniaze. To vajce by bolo iné všetko na spodku, ale všetko by bolo na vrchu. No, to by ste mal lepšie. Dobre. Ty kokos, fuj. To je chleba. Koniec, končí. Nechceš? Nie. Aj, je to sladké, ale je to nechutné. Takže idem ja. Je to sladké, ale je to nechutné. Je cukor tam. Tam cukor divný. Uj. Ty korenie. Ty korenie. Štípe. Ty korenie štípe. Fuj. Banka. Zdával si, kde sa zdávaš? Nezdávam. Neviem. My nemáme také veľký žalúdok, ako niektorí veľkí ľudia, čo to už natáčali možno. Detko. Babka. Detko, babka, ktorí majú ešte menší možno. Takže. Nie, trojhodinové detsko malé. Trojsekundové malé detko už má na to. Preto máš sa, že dáme ten sirup. Je to tak nechutnejšie. Uj, pivo a mlieko. Ešte? Alebo sa môžem ukončiť to. Keby to chutí, ale... Celé. Fuj. To nechcem. Keď to chutí, tak možno celé. Že sa zdávaš? Takže to je asi všetko z tohto videa. Máme aj druhú časť. Dáme druhú časť za chvíľku. Možno dáme pokračovanie tohto. Ako to dopadlo? Asi nie, ale dáme si tak sobie. Ja si dám to zo. Edko. Alebo? Nie. Fuj. Je to kyslé ako vado.
Zdaj o to. Ja neviem, ideš prvý. Tebe to bude chutiť, a neviem co sa. To ani káva. No tak. Ja neviem, čo to je, ale to nechutné korenie. Je to jednoduché. Príďte na naše predajné miesta po celom Slovensku alebo požiadajte Inak by ste videli moje nové tričko. Vyznajú? Fuj. Ale mne nie. Nie. Zvoním mu telefón. Teraz to vyhne. Šetrite prírodu, svoj čas No. a hrajte s nami celé leto o fantastické ceny. Nie o 12. Vám dáva Tak. stále viac. O 12. Ešte nie. Ešte nie. Pred zápasom 45, ešte 5 minút. ale cieľ máme spoločný. Dobre. Baviť sa hrou, potrvať naplno a nikdy neskloniť hlavy. Spolu píšeme históriu. Dokedy? Prečo? Volejbalová udalosť To už nestihneme. Stretovej ligy v Bratislave. Ideme skôr či neskôr? Bojujeme za Slovensko. Za Slovensko, za Slovensko. Ale ja musím ísť už od 12. Prečo? Lebo mám toto je ukončenie sezóny. Aj ty sa už napýtal. Tento program vám prinášame vo Ja si zoberiem len skýdel hneď. Vôbec neznášam vajce, ani ešte takéto. Ty kokos, na to nebudem piť. Čo ti dáva, to jak smrdí. Tak si prehral. A prehral som, ale fú. Takže toto je asi všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video páčilo, dajte spaj. Dajte dole palec, ale nie, dajte hore palec. Toto video, aj keď som sa z toho nenapil, aj keď som slabší v tom videu, ale nevadí, nedalo ísť. Boxing. Aj boxing, ideme kúkať box, takže to je všetko z tohto videa. Sa s vami ľúčim, majte sa krásne, skladajte básne a čusák.